Ahojte, tu je Jana z My Tasty and Delicious. Dnes by som sa chcela s vami rozlúčiť. Nie je to úplne navždy. Vlastne chcem vám oznámiť, že slovenské videá načisto odstránim z kanálu My Tasty and Delicious. Toto rozhodnutie je čisto pragmatické a viedlo ma k tomu viacero dôvodov. Prvý a veľký dôvod je to, že vlastne som tu uverejňovala duplicitné videá. Jedno bolo v anglickom, jedno v slovenskom jazyku. Bohužiaľ, YouTube takéto videá vyhodnotí ako duplicitné a potom sa zobrazujú menej. Ďalšia taká motivácia, prečo som sa rozhodla to urobiť, je, že My Tasty and Delicious, názov kanálu, vôbec nie je intuitívne pre Slovákov a preto som vytvorila nový kanál Moje dobroty. Dúfam, že už vlastne o ňom viete. Ak nie, tak určite sa prihláste na odber. Uvádzam linku pod týmto videom. Takže všetky tieto videá, ktoré vlastne odstránim z tohto kanálu, prenesiem na kanál Moje dobroty a tam si ich viete nájsť. A v neposlednom rade vlastne pre mňa aj tá práca vytvárania tých vlastne aj anglických videí, aj slovenských videí bolo vždycky veľmi náročné, pretože to robím po pracovnom čase, ale robím to veľmi rada a s láskou a teda verím, že vás toto rozhodnutie nejako neovplyvní a že ma budete stále sledovať aj naďalej. A ďakujem, že ste sa prihlásili na tento kanál a dúfam, že vás opäť uvidím na Moje dobroty a teším sa na vás a už čoskoro vám uverejním veľmi superné video, takže príďte a pozrite sa. Moje dobroty, to je názov kanálu, kde uverejňujem slovenské videá už dlhší čas a teda, takže ďakujem veľmi pekne ešte raz, majte sa krásne a dovidenia.